Modrý Kameň je druhé najmenšie mesto na Slovensku. Pred 50 rokmi to bolo mesto okresné s veľkým významom pre široké okolie. Založením okresu Veľký Krtíš začal úpadok Modrého Kameňa. Dominantou mesta je hrad, v ktorom sídli Múzeum bábkarských kultúr a hračiek, súčasť Slovenského národného múzea. Jeho budova renesančného kaštieľa je zrelá na rekonštrukciu. Návštevníkov ohrozujú padajúce škrídle zo strechy. Nikto sa o to nestará. No, ale je to nebezpečné, predsa len. Tak keď tam majú návštevníkov, tak nech sa snažia. Nože je to škoda, mali by to opraviť. To bývajú aj ľudia, takže majú strach o tie svoje príbytky. Južné krídlo prešlo v roku 2016 rozsiahlou rekonštrukciou a v rámci nej bola vymenená aj strecha. Na zvyšných dvoch tretinách budovy je stále krytina, ktorá bola naposledy menená pred viac ako polstoročím. Dávno. Ja mám len 60 rokov viac, takže... A nepamätáte si, že by tá strecha bola menená? Neverím. Ministerstvo kultúry, pod ktoré múzeum patrí, poslalo písomné vyjadrenie. V prípade zanedbaného havarijného stavu múzea hračiek a bábok v Modrom Kameni, podobne ako v ostatných prípadoch, sa ministerka kultúry Ľubica Lašáková snaží nájsť možnosti pomoci v rámci finančných schém, ktoré sú k dispozícii. Podľa našich informácií by sa financie mohli nájsť už budúci rok. Na vymenenú strechu sú totiž naviazané dotácie z norských fondov, ktoré múzeum už využilo aj v minulosti a vďaka ktorým by bolo možné zrekonštruovať celú budovu renesančného kaštieľa.